Čaute, dneska sa nachádzame pri opustenom športhotele. Chodím cestou tadiaľto, takže idem si to preskúmať. Je to zaujímavá stavba toto. Riadna stavba. Škoda takéto krásne budovy. Ale čo spravíme? Čas nezastavíš. Riadne to ide až dozadu úplne. Ideme to preskúmať. Tu napravo bola nejaká budova. Garáže. Alebo niečo také. Tu nám ešte stalo niečo. Že je to zbúrané, zlikvidované je to. Tu asi bolo parkovisko voľakedy. Ten výhľad stojí za to. Už len ten výhľad je krásny. Môžeme sa pozrieť. Nádhera. Plne to stojí za to. Dobre, ale vracame sa k športhotele. Takže idem dovnútra si to preskúmať. Škoda takéto veľké stavby krásnej. Tu nám máme spodok. Sú tu už nejaké pneumatiky. Ľudia tu nosia odpadky, lebo inde sa nedá. Lebo komunálny odpad je strašne drahý. Takže je najlepšie to ponosiť do takýchto opustených budov. Sakra šajze. Takže ideme do prvej miestnosti. Riadne je to. Wow. Riadne. Dobre, dáme svetlo. Otvoríme si. Otvoríme si. Wow. Stále mi to nejde do hlavy, ako môže niekto takto porozbíjať okna a ešte ohnutú zarubnúť, čo to je. What the fuck? Masaker. Už to dlho nebude stať. Tu nahore je strašná diera. Kokos, ten výhľad. Stadiaľto ten výhľad je neskutočné. Riadne. Parádny. Fúka nám. Všetko sa rozpada. Bola asi kuchyňa. Kto vie, čo tu bolo? Pivničné sklady, heby. Vstup z dolnej strany, ale my chceme ísť hore. Všetko je povybijané už. Trošku mi to pripomína korytnicu. No ideme pozrieť hore, či sa dá ísť na druhé, tretie poschodie. Riadne. No, pôjdem dole aj. Tak to je mazec. Boli asi izby. Ale je to už
Ty kokos. Tak toto už hej. Tu už hore není nič. Tam dozadu už ani nechcem ísť, lebo sa to prepada všetko. Ešte druhú stranu pozrieme. Ako je na tom. Poďme ešte vyššie. Ideme ešte vyššie, kým sa dá. Šport hotel. Nakúkneme. Sa bojím, že spadnem. To je zdevastované strašne všetko. Nič tu nie je. Statika tohoto hotela je v katastrofálnom stave. Ideme pozrieť na ten krásny výhľad z okna, aký tu mali hostia, keď sa tu ubytovali. Ten výhľad stojí za to. No, nie je o čom. Ideme špehovať ľudí z dediny. Prázdna dedina, ako stále. Už ani na dedine nechodia vonku. Už ani po dedine sa nechodí, kokos, každý doma leží. Do akej doby sme sa to dostali, povedzte mi. Do akej doby? Ja keď som bol malý chlapec, tak som chodil vonku. Každý deň. Prepadlisko. Prepadlisko. No takže trošku som si to preskúmal, ale je to zdevastované strašné a už tu není nič také zaujímavé. Všetko je už rozobraté, rozjebané s prepáčením. Zdemolované, je to strašné. V tom okienku som bol. Šport hotel.